Na Slunečním náměstí vznikla u stanice metra Hůrka nová poliklinika. Došlo tak k rozšíření nabídky zdravotnických služeb pro celé jihozápadní město, což je vzhledem k jeho růstu i čekajícím dobám u stávajících doktorů určitě dobře. Zatím poliklinika nabízí pouze některé zdravotnické obory. Je to zhoda viacerých faktorov. Jeden faktor je, že tu je velký počet obyvateľov v lokalite. Je tu a pribúda ďalej veľký počet firiem a pribudol to posledný rok veľký počet bytov. Jednoducho naskytla sa príležitosť, ktorú sme veľmi rýchlo vyhodnotili, že bude perspektívna, tak sme do toho šli. Částečne už poliklinika funguje, další provozy teprve buduje. V prvej etape sa nám podarilo behom relatívne krátkej doby zrekonštruovať 9 miestností na skolaudované zdravotnícke zariadenie. V ďalšej časti B, kde bude teda lekáreň na prízemí, tak nad ňom bude 8 ordinácií, ktoré teda budeme obsadzovať. Uvidíme, aká bude dispozícia priestorová vo finále. Potom ešte v ďalšej časti objektu bude fungovať v krátkej dobe klinika čisto pre mužov, pre samoplácov. Všem, tedy i ženám, pak chce poliklinika po dokončení všech provozů poskytnout kompletní servis v rámci celé trávicí soustavy.